Chlapci, skoro im tu dron zroloval pódium. Bajerov má košík v chani, zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. Tak to dozastavujeme, tak tá hadica vyletela nenormálne ďaleko. Dúfam, že ste všetci celí. Roztrhnutá cečka sa postarala o osvieženie divákov. Ferko, je to všetko v poriadku? Vyzerá, že hej, každý sa bojí vody a stihne už skôr, ako tam stihne doletieť hadica. Dávajte si veľký pozor, všetci.